Priatelia, zjavne tu druhá vlna pandémie v našom kontexte. Dovolte, aby som povedal pár informácií a povzbudenie pre nás, ktorí sme súčasťou Kristus mestu. Tento týždeň som dal hlášku, že 10. blahoslavenstvo, mimochodom Matúšových je 9, 10. blahoslavenstvo znie takto. Blahoslavení sú flexibilní, pretože oni nikdy nebudú sklamaní. Neviem, či to je úplná pravda, ale určite tento rok sa to dokazuje ako veľmi dobré nastavenie pre nás. Už sme zažili asi všetko tento rok a verím, že sme pripravení na to, čo nás čaká. Tento týždeň sme mali dôležité stretnutie s našim pastorským tímom a riešili sme mnohé rôzne spôsoby, ako môžeme fungovať ako Kristus mestu za týchto okolností. A dovolte, aby som vás povzbudil, že sme na vás pripravení. A verím tomu, že zvládneme aj túto sezónu najlepšie, ako sa dá. A niekoľko praktických informácií. V túto ďalšiu nedeľu sa vidíme v našich lokalitách, respektíve vo všetkých okrem Šale. A vlastne v ostatných lokalitách sme nastavení tak, že budeme mať zhromaždenia bohoslužby v miestnostiach do 50 ľudí. Tam, kde to bude potrebné, máme pripravené ďalšie alternatívne priestory, kde bude prebiehať streamovaná verzia bohoslužby. Takže vás na to pozývam, budeme sa usilovať dodržať všetky potrebné smernice a opatrenia, ktoré s tým súvisia. Takisto bude fungovať detský servis. Všetkých vás na to vrelo pozývam. Prosím, sledujte aj ďalšie dianie, čo sa týka nasledovných eventov, ako sú transformery a takisto procesu so skupinkami, v ktorom sme rozbehnutí. Chcem vám povedať ešte pár takých dôležitých rád odo mňa. Jedna je, nebuďme v panike. Určite potrebujeme mať triezvu hlavu, ale nech ťa nechytí panika, alebo strach, alebo zúfalstvo. A Ježiš je tvoja kotva, on je naša nádej v tomto období. A druhá dôležitá vec je, neprepadajme alternatívnym teóriám. V tomto období a veľmi často v čase neistoty majú ľudia tendenciu uveriť mnohým rôznym konšpiráciám, teóriám, ktoré sa nezakladajú na pravde a na faktoch a ani na Božom slove. Buď v tom prosím veľmi opatrný. Tretia vec, neizolujme sa. Neostan sám. Ak máš tendenciu sa uzavrieť do svojho vlastného geta, zavolaj svojmu pastorovi, ostať v kontakte s cirkvou. Je to veľmi dôležité, aby si nebol bez svojej duchovnej rodiny v tomto čase. A štvrtá vec, nebuďme ľahostajní. Čo znamená, dajme pozor na seba, na svojich blízkych, snažme sa ochrániť seba a svojich blízkych od toho, aby sme boli chorí. Samozrejme, veríme, že nad tým všetkým je Pán Ježiš Kristus, jeho nadprirodzená ochrana a jeho pokoj, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum. A to posledné, čo chcem povedať, je to, že Ježiš povedal, že jeho cirkev je postavená na skale a ani brány pekla ju nepremôžu. Toto je perspektíva, s akou žijeme túto sezónu, akú máme aj v tejto náročnej dobe. Priatelia, sme tu s vami, sme tu pre vás. Nie ste len proste niekde sami, bez pastoračnej starostlivosti a bez vedenia. Myslíme na vás, modlíme sa za vás, záleží nám na vás a máme vás úprimne radi.